Dneska si robíme vianočný špeciál a idem vám ukázať, že som dostala na Vianoce. Takže som akože celkom zvedavá. Pôjdeme od najmenších vecí po najväčšie veci, takže idem po tú najmenšiu. No, takže prvá vec je akože takýto prívesok, no, vy to neuvidíte moc, dobre vidíte. No, proste taká mačička, ja vám to podržím takto za to koliesko. Máte takto, takže chápete, taká pekná celkom. OK. A teraz, čo je také najmenšie? Asi by som povedala, že ponožky, hej, 3 páry, také vianočné, také pekné proste. Hej, takéto prvé, takéto s mackom, potom druhé sú takéto, nechápete, a tretie sú takéto s macíkami, také pekné proste. Teraz by som povedala, že najmenšie je asi toto. Asi si hovoríte, že čo to môže byť, proste krabiča. No. Takže ja vám to rozbalím a je to struhátko. Chápete? Proste struhátko. Dobre. A ja vám to ukážem a idem po nejakú cerusku sekundu. Dobre, som späť. Dobrá som prvú, čo som mala na stole. Proste, ako vidíte, taká akože ostruhaná je, ale taká veľmi zlé. A pozrite, jak, no, aby ste ešte videli, keby pre nejaké dieťa. Detská poistka. Dobre, takže. Hej. A pozrite, jak rýchlo. Proste taká ostrá, strašne počkáte. Teraz je taká, no počkajte. Teraz je takáto dobrá. Dosť rýchlo striha a je proste dobrá, ako vidíte. Dobre, ja to položím sem. Teraz by som povedala, že asi viem sekundu, asi viem. Dobre, som späť. A teraz si robíme taký malý unboxing, lebo ja som to ešte neotvárala. Takže a to je táto voňavka od Police. Vlastne. To be a girl of radiant style. Dobre. Proste pekná voňavka celkom. Dobre si unboxing. Pekná, ako sa môžete takáto a pekná poistka na to je. Takáto pekná, proste krása. Počkaj. Akože ja sa celkom cítim a vonia fakt dobre. Takže. Teraz by som si povedala, že asi toto, nie som si istá. Ale asi toto, také sluchátko som to ešte dostala, také pekné. Počkajte. Kamo. Hej. Jak reálne gimblerské normálne, tak to mám, ako vidíte, takto. Dobre. Teraz by som asi, no ešte jedna z najmalých vecí je taká. Ja hrám florbal, ak poznáte šport, neviem. No a proste som mala omotávku na tú, čím sa to drží. Ale tu som si zabudla už starky. Takže tak, a teraz, počkajte, ďalšiu vec. Tu mám perašník, ja už som si ho aj vybavila. Takýto pekný proste.
na zips tu mám také akože stickers. Také pekné stickersky. To je jedna. Je ich tam viac druhov, takže... Potom tu mám také tajné vrecko. Tu mám ďalšie nálepky, hej, a taký papier. Potom vlastne som si tam farebné ceruzky, ale zatiaľ som si tam nič nedala, iba toto. To som mala spier, to ešte uvidíte, čo to bude. Hej, tam si tam farebné ceruzky, lebo to je zatiaľ prázdne. Teraz, tu ako vidíte, mám taký pekný na zips. Toto je hlavná časť. Dobre. Asi začneme týmto. Tu som si musela zostrojiť takýto štípček. Taký krásny, mačičkovský štípec. Potom by som asi prešla na toto, to je taký zašítok. Nechcem sa mi ho vyberať, lebo to celkom zle, ale môžem vám to takto urobiť. Potom tu mám už iba také papieriky, na ktoré si môžem písať, že by som mala ako domáce, hej, a tak. A potom posledná časť, pera. Takéto pekné pera na štýl tohto peračníku. Ukážem vám jedno, hej, také pekné. Dobre, to je z tohto peračníku všetko, by som povedala. Teraz už ideme na väčšie veci, ale stále to nie sú najväčšie. Asi by som povedala, že teraz toto. Zostala som takéto fakt pekné tričko, akože takéto, s dlhým rukávom. Také pekné. Akože fakt pekné. To som dostala od neviem koho. A je to fakt takže pekné. Hej. Potom by som asi povedala, že akože ja som s ním mala teraz obuť papuče, alebo som si dala. Tak vám ukážem, počkajte. Mám na sebe takéto pekné. To som dostala. Hej, takéto krásne. Neviem. No, to je tak. Počkajte, teraz kým si zase ju dám na seba. Dobre, napravím vás, nech ste v pohode. Teraz vám ukážem, no, neviem prečo, ale som dostala ďalšie papuče, takéto kapibára. Také hezky z očami, hej. Také pekné. Tak, teraz by som asi povedala, že asi ďalšie najväčšie je toto. Proste, chápete, pekné gate. Proste do mesta. Proste pekné, hej. Teraz asi by som povedala, že fakt prepáčte za nedorozumenie. Akože tá vec, čo vám idem ukázať, mi padla a z divného dôvodu som v nich mala okuliare, ale také iné. Ale nerozbili sa, nebojte. No, fakt som nemala topánky do zimy a teraz som dostala takéto pekné, také krásne s kožušníkou vo vnútri. Dobre, teraz by som asi povedala, že toto. Teraz by som povedala, že asi ďalšie toto. To je obal na tablet, lebo som dostala tablet už dávnejšie, ale som k nemu nedostala obal, tak mám obal, hej. Potom celkom pekne viem kresliť, takže mám takéto
fixky akylové. Taký kufrík, proste veľa ich tam je. Počkajte. 48 fixiek, takže to je dobré. Dobre, teraz sa približíme k 3 najväčším veciam, už iba 3 zostávajú. A ideme na to. Na 3. mieste veľkosti je topánky, krásne adidasky. Takéto rúžové. Akože rúžová nie je moja najobľúbenejšia farba, ale je v pohode. Takéto pekné. Teraz sa asi čudujete, že ako mám tu 2 ruky, ako mohli ste z videí vidieť, že ja som v ruke držala, kývala som vám takto, hej, na shorts videách, ale teraz mám 2 ruky tu, vtedy som to takto, hej, alebo som to oprela niekde. Ale teraz je to vysoko na to, aby to bolo opreté a nedržím to v rukách. Takže ja vám teraz ukážem, že na čom to máte. To je druhá najväčšia vec, čo som dostala. Počkajte, musím vás dať dole. Akože fakt to nejde. Takže vlastne som dostala... Jak vás dám dole? Toto som nedomyslela. Dobre, prepáčte. Už vás mám v ruke. Dostala som túto akože tyč na natáčanie. Hej, tu ste boli. Tutok. Je to teraz dole vidieť, lebo svieti do toto svetlo. A teraz vás tam musím dať dosť... Alebo hej. Sorry, akože za toto nedorozumenie, ale... Tak, dobre. Ste naspäť. Dobre. Teraz ideme k najväčšej veci, čo som dostala. A to je, akože možno ste tuto už videli, že tam niečo veľké bolo. Ok, idem vám to ukázať. Tu. Ako vidíte, dostala som veľkú kapibaru. Ja som si to vždy ako mala prijala, neviem, či mám to počujete? Ale vždy som si prijala mať takú veľkú kapibaru, chápete? A ja už som dávnejšie mala takúto menšiu, ale takúto veľkú, chápete? Dobre. Akože asi by som povedala, že to pre dnešné video bude všetko, lebo to je vlastne všetko, čo som dostala. Hej. Takže... by som asi povedala, že to je pre dnešné video všetko, hej. Takže dúfam, že dáte lajky, odbery a napíšte mi do komentárov, čo mám na budúce natočiť, lebo ja fakt mi nebere hlava, čo mám natáčať. Ak chcete hry, alebo unboxingy niečo, alebo ASMR veci, neviem. Takže mi napíšte do komentárov hry, unboxingy, ja neviem. Takže mi napíšte a pre dnešné video to bude všetko a čau!